Dnes si ukážeme krásnu a jednoduchú veľkonočnú dekoráciu na von, ktorá vám bude robiť spoločnosť pri vašej kávičke pri prvých slnečných lúčoch. Budeme potrebovať nádobu, ktorú sme zrecyklovali z vianočnej výzdoby, nejaké jarné kvíti, sušiny a sviečky. U týchto recyklovaných nádob dávajte pozor na to, aby tie, ktoré nie sú primárne určené na styk s vodou, tak ich vyplníme igelitom, aby to tú nádobu nezničilo, aby vám to vydržalo čo najdlhšie. Takže zase kombinujeme jarné kvety ideálne tak, že niečo vyššie s niečím nižším, niečo, čo keď odkvitne, ako napríklad tento narcís, tak bude vedľa neho ďalšia kytka, ktorá vydrží, ako napríklad tento petrklíč. Mne sa najviac páči netradičná farba narcisov, takže som si vybrala tento nie úplne žltý, ale s takouto krémovou farbou a petrklíč k tomu som si vybrala ružový. Úplne jednoducho do našej nádobky, ktorú sme si vystlali pred tým igelitom, umiestnime naše kvetináče. Ak sa nám tam kvety zmestia aj s kvetináčom, je to easy, ak nie, tak ich vyberieme a zasadíme priamo do hliny. Pokiaľ ich necháte v tých kvetináčoch, myslím si, že je to jednoduchšie s údržbou, pretože keď ich budete zalievať, tak nadbytočná voda z tých kvetináčikov odtečie, takže majú väčšiu šancu, že prežijú. Nazbierame si v lese, na prechádzke, na záhradke svojej či susedovej nejaké prúti, nájdete doma nejaký drôtik, zaviažete, obviažete prúti takto kol dokola, aby vám držalo pri sebe. Zafixujete. A teraz si toto prútie môžete ľubovoľne umiestniť do svojej dekorácie. Buď toho zapichnete a bude vám stáť, alebo ho minimálne niekam takto zasuniete a krásne vám bude držať tvár. Vždycky je super kombinovať viacer farieb a štruktúr. To znamená, že ak tu sme nakradli susedovi niečo hnedé a hrubšie, tak si zase z lesa nazbierame niečo tenšie a svetlejšie. Dodáme tam nejakú zelenú zo stabilizovaného mechu, ktorý sme kúpili v obchode. Chráň vás ruka pána to zbierať v lese. Keď máme dekoráciu hotovú, doladíme ju krásnymi sviečkami zo včelieho vosku. Keď umiestňujete sviečky do svojich dekorácií, vždy je dobré ich napichnúť na špajlu alebo umiestniť do nejakého iného držiaka, aby stáli na mieste a nehýbali sa vám. Ja sa idem teraz vychutnať svoju prvú jarnú kávičku, preto si sviečky zapaľujem, ale pokiaľ nebudete mať dekoráciu na očiach, určite sviečky nezapalujte. Otvorený oheň musíte mať vždy pod dozorom.